Dúfame, že máte za sebou úspešný deň, pretože sa hovorí ako na nový rok, tak po celý rok. Príjemný večer pri sledovaní novín. Dobrý večer. 16-ročné dievča na Silvestra vypadlo zo 6. poschodia. Nášho reportéra zaočkovali proti niekoľkým smrteľným chorobám. Osamotená žena porodila počas tsunami v džungli svoje dieťa. Ak chcete vedieť, ako sa šťastný nový rok povie napríklad vietnamsky, teraz sa to dozviete. Aj ľudí zo zahraničia sme totiž našli na slovenských silvestrovských námestiach. Pozrite sa, ako to na nich vyzeralo. Ani chladné počasie neodradilo Banskobystričanov od toho, aby nový rok privítali, ako sa patrí. Na námestie prišlo niekoľko tisíc ľudí, v uliciach sa tancovalo a hrala hudba. Krátko pred polnocou sa objavili tanečníci z Kankánu, ich vystúpenie dostalo do varu úplne každého. Posledné minúty roka odpočítavali Banskobystričania za sprievodu laserovej show. Čakám, že bude lepší ako ten 2004. Veľa úspechov, peniaze a šťastie do rodiny. Košice a krátko pred polnocou to rozbehli tí praví východniari. Boli sme na intráku, začali sme, tam sa štartovali. Myslím, že je lepšie byť s ľuďmi a oslaviť to v kolektíve. Trochu zabaviť s vnúčatami a s deťmi. Doma to už poznám. Ja sa teším, že je šťastný sviatok. A po polnoci to vypuklo niekoľkominútový ohňostroj. Výborná nálada a krásny ohňostroj nechýbali ani v Bratislave. Nech sa darí, nech je dobre. Okrem domácich sme medzi oslavujúcimi stretli aj rôznych turistov. Som tu preto, lebo si myslím, že Európania by mali byť viac spolu a mám rád Slovákov. A takto to znie, keď vám Taliani a Vietnamci zaželajú šťastný nový rok. Buon anno! Po vietnamsky, ja by Vietnamu, tak chúc mừng năm mới. Začal sa nový rok 2005. A celá redakcia spravodajstva televízie Joj vám praje, aby vám priniesol všetkých 5P. Pokoj, Pohodu, pevné zdravie plné vrecká peňazí. a to posledné P si doplňte sami. Zatiaľ, čo jedni naši kolegovia boli v uliciach, ďalší trávili noc v pôrodniciach. Naše štáby teda nevítali len nový rok, ale aj úplne nových občanov Slovenska. Dokonca sa nám ich podarilo nakrútiť vo chvíli, keď prišli na svet. 27-ročnej Giraltovčanke sa 30 sekúnd po polnoci narodil zdravý chlapček. Kým matku Danu Juhásovú na pôrodnom sále zošívali, detská sestra mala plno práce s bábätkom. Chlapček po narodení meral 51 cm. Pre mňa to bol veľmi ťažký porod, lebo až do 4 kg som nevládala tlačiť, pomáhali mi aj sestričky. Pani Dana má 2 céry a po 8 rokoch sa jej narodil vytúžený syn. Sa bude volať Tobiáš alebo Ricardo. V tejto chvíli som asi najšťastnejšia mamka na svete. Porod spontánny, u treťorodičky, pacientka sa mala dobre, porod prebiehal normálne. Detský plač bolo v Bojninskej nemocnici počuť už 4 minúty po polnoci. Alex sa na svet začal pýtať skoro ráno na Silvestra, niekoľko hodín si však počkal na nový rok. 3870, 51. Svoju mamu poriadne pri pôrode potrápil, ale bolesť vystriedala radosť. Zdravý, krásny. Hoci má pani Mendelová viac ako 41 rokov, všetko prebiehalo bez problémov a po 15 rokoch sa tešila z ďalšieho dieťaťa. Prvé dievčatka boli 2 a toto je chlapec do tretice, všetko dobre. Mimoriadne spokojní boli aj lekári. Poriadny chlap. Najväčšie dieťa z matky, ktoré tretie je v poradí. Pani Mendelová dostala teda k novému roku ten najkrajší darček vytúženého syna. Pre televíziu Joj Ruslana Kurilcová a Pavol Čertík. Keďže už máme silvestrovskú oslavu za sebou, určite vás zaujme nasledujúci príspevok. Je určený najmä tým, ktorí to s alkoholom trochu či viac prehnali. Ak neviete, čo s tým, alebo rozmýšľate, ako tomu predísť, zbystrite teraz pozornosť. Takto vyzerá opica a tzv. Opicu pozná takmer každý, kto to aspoň raz prehnal s alkoholom. Bolesti hlavy, žalúdka, sucho v ústach, smäd, zvracanie a celková únava. To je daň za to, že ste si vypili. A tu je vysvetlenie, prečo sa cítite tak mizerne. Jednak klesajúcou hladinou alkoholu v tele a jednak aj odvodnením, stratou minerálov, stratou vitamínov. V tele je navyše málo cukrov a preto máte chuť na sladké. Mnohí z vás vôbec nevedia, čo s takou opicou robiť a tak aj tu platí dobrá rada nad zlato.
Kým treba doplňať tekutiny, najvhodnejšie minerálky, ovocné šťavy. Vyskúšať však môžete aj niektorý z domácich receptov. Na opicu, slivovicu. Známe klin sa klinom vybíja nám potvrdili aj lekári. Pomôže, samozrejme na tú krátku chvíľu, ale nedoporučuje sa potom pokračovať ďalej v pití. Kyslé uhorky. Počul som o čerstvých vajíčkach z korení. Príznakov sa však môžete zbaviť aj na masážnom stole. Nabudíme a naštartujeme celý organizmus, aby sa zbavil týchto toxínov. Opici sa však môžete aj vyhnúť. Stačí, keď sa pred oslavou poriadne najete a zvýšite minimálne hladinu vitamínu C. Petra Fiačanová, televízia JOJ. Silvestrovská noc bohužiaľ nepriniesla len radosť. Pre 16-ročné dievča z Bratislavy sa takmer skončila tragicky. Vypadlo totiž z okna bytu na 6. poschodí. Ešte šťastie, že pád sa neskončil smrťou. 16-ročná Martina oslavovala Silvestra v byte svojho priateľa v Petržalke. O 1:30 v noci vypadla z okna. Svoju úlohu v tomto prípade zohral aj alkohol. S vážnymi zraneniami je hospitalizovaná v nemocnici na bratislavských Kramároch. Dnes ráno zhoreli maštale pri rodinnom dome v Slovenskej Lubči. V čase požiaru bolo vnútri niekoľko desiatok oviec a kôz, ktoré sa podarilo zachrániť, no maštale zhoreli dotla. Pravdepodobnou príčinou požiaru bola zábavná pyrotechnika. Slovenská republika dnes oslavuje 12. výročie svojho vzniku. Odvtedy nadviazala diplomatické styky s vyše 160 štátmi sveta. Hneď 1. januára 1993 Slovensko diplomaticky uznalo 93 krajín, medzi nimi aj USA, Rusko, Čína, Veľká Británia, Nemecko a Francúzsko. Na starom bratislavskom moste dnes podvečer horel autobus mestskej verejnej dopravy. Vodič za ním idúceho auta chcel na to upozorniť, nešťastnou náhodou však do autobusu narazil. Pri havárii sa nikto vážnejšie nezranil. Doprava bola asi na hodinu odstavená. Už takmer týždeň vás dennodenne informujeme o dôsledkoch ničivých vln tsunami, ktoré vzali životy viac ako 150 000 ľudí. Obetí však bude ešte o mnoho viac. Prvú registruje už aj Česká republika. Všetky prípady sa však neskončili tragicky. Aby sme vás hneď na nový rok nedeprimovali, po mnohých drastických obrázkoch vám ukážeme skutočný zázrak prírody. Poprvé tady na ministerstvu zahraničních věcí zazněla věta, které se všichni obávali. Bohužel máme potvrzeno první úmrtí. Mladá žena v Thajsku. Do Thajska zřejmě cestovala sama. Nemáme informaci o tom, že by tam ještě někdo jiný byl. Rodina si nepřeje, aby diplomatické úřady o případu zveřejňovaly jakékoliv podrobnosti. Tělo bylo identifikováno na základě ohledání. Sú však aj šťastnejšie prípady. V troskách zničeného domu na indonéskom ostrove Aceh našli dnes živého človeka. Muž strávil 5 dní bez jedla a vody. Bol zjavne vyčerpaný a na nohách mal krvavé rany. Záchranárom povedal, že smrtiace vlny ho odniesli asi 2 kilometre od jeho domu. Šťastie v nešťastí mala aj mladá indická žena. Po zemetrasení utiekla v najvyššom štádiu tehotenstva do džungle. Napriek vyčíňaniu vln dokázala sama priviesť na svet zdravé bábätko. Bolo mi veľmi zlé, našťastie nás včas objavili záchranári. V azijských nemocniciach vládne chaos. Sú preplnené a zdravotný personál v nich pracuje bez prestávky. Varujúce však je, že v posledných hodinách museli hospitalizovať stovky ľudí s podozrením na choleru a brušný týfus. Lucia Alexová a Martin Moser, televízia JOJ.